Salam, mením Adam Elenadl. Takto sa predstavujem, keď sa chcem s niekým zoznámiť v Azerbajdžane, ale na Slovensku, tí, čo ma poznajú, mi hovoria Elen. Takže pozdravujem všetky na Mamatejke, ktorá bude sláviť veľké jubileum. A v podstate ja som Salesiánka už 29 rokov, čiže skoro celé vaše jubileum, ktoré budete sláviť. A prežila som tam spolu v salesianskej rodine s rôznymi zložkami viac menej 2-3 ročia. Moja prvá spomienka na Mamatejku. Prišla som tam v roku 2002, kedy som dostala poslušnosť prísť do Bratislavy a do iného strediska, a keď som sa vrátila z prípravy pred väčšími slubami z Talianska, tak vlastne večer mi provinciálna predstavená povedala teda, že nie je tá druhá komunita, ale Mamatejka. Tak bol to pre mňa taký dosť veľký šok. a teda zažila som direktora Gába Maníka, ktorého si mnohí pamätáte, našu sestru Danku Somorovú ako direktorku a potom neskôr Martu Peťkovú. Ale teda nechcela by som hovoriť o tomto šokovom zážitku mojom, ale o tom, že som ešte v rámci formácie bola v Petržalke a pamätám si, a bola to pre mňa veľmi silná skúsenosť, kedy sme sa v pôste modlili v krížovú cestu so Salesiánom Tiborom Haluškom, a to bola taká krížová cesta putovná. Predstav si, že 50 mladých ľudí sa veľmi rýchlo a potichu hýbe ulicami Petržalky a na niektorých miestach sme sa zastavili a Tibor mal také určité komentáre k niektorým takým miestam, ktoré boli spojené s nejakou ťažkosťou alebo s nejakým takým utrpením alebo s bolesťou v tom čase tej Petržalky. A pamätám si, keď sme sa zastavili pri škaredom, v podstate hnusnom plechovom plote, za ktorým bolo ťažko povedať, že zbúranisko. Stála tam budova, ktorá nebola dokončená, a rozprávali sme o rozkrádaní majetku a modlili sme sa na tom mieste za ľudí, ktorí teda si nevážia majetok druhých a o niekoľko rokov vlastne túto nedokončenú budovu, veľkú budovu, alebo 2 budovy viac menej povedané, dostali bratia, alebo kúpili Salesiáni za symbolickú cenu od mesta. Ale teda zostala vo mne silno táto spomienka na to, že to miesto bolo premodlené mnohými ľuďmi, ktorí videli tú budovu možno z hora, z činžiakov, z okolia, ako my tu teraz máme mnohé činžiaky okolo tohto nášho strediska. Moja najsilnejšia spomienka na Mamatejovu? Spomienok bolo veľmi veľa. Niektoré boli naozaj o aktivitách, táboroch, adventných popoludniach, prípravách k animátorstvu. Niektoré spomienky boli veľmi pekné spolu s bratmi, splav Dunaja napríklad, alebo plánovanie, príprava výchovno-pastoračného projektu, to bola veľmi silná spomienka. Ale čo je najsilnejšie je to, že predtým, ako som tam prišla, sa hovorilo o Mamatejovej alebo o mladých v Petržalke ako o časovanej bombe. Pretože tých mladých v tom 150 000 sídlisku bolo veľmi veľa a niektorí mali strach z tej sily, z toho potenciálu alebo z možného zlého potenciálu tých mladých. A som si uvedomila, že na Mamatejovej som stretla veľmi veľa mladých ľudí, mladých rodín, ktoré tam ešte dodnes sú. Mnohí mladí, ktorí sa stali dobrovoľníkmi, animátormi, ktorí išli aj na misijnú skúsenosť. Mladí, ktorí si založili veľmi pekné rodiny a vychovávajú svoje deti, čo je dnes veľmi náročné a je to veľké umenie. A myslím, že na Mamatejke žilo veľmi veľa aj svätých. Ďakujem za život tej každodennosti, napríklad otca Mirka, tety Zemky, Štefana. A verím, že tá svätosť tam už zasiala svoju krásu a že sa bude rozvíjať. Čo mi stredisko dalo? Alebo čo ma naučilo? Chcela by som na túto otázku odpovedať tu pri soche Jána Pavla II., pretože on bol posol nádeje. A stredisko, Mamatejka nie sú pre mňa múry, sú to ľudia. A to, čo som sa tam naučila, je to, že salesiánska rodina je naozaj rodina.
ktorú tvoria konkrétni ľudia s konkrétnym bohatstvom, s konkrétnym potenciálom a s konkrétnymi možnosťami. To, že môžem žiť s niekým v sieti a vytvárať tú sieť vzťahov, je pre mňa vždycky také znamenie nádeje. Naučila som sa aj to, že tým veľkým bohatstvom a inšpiráciou sú naozaj pre mňa mnohí z vás, ktorí tam stále ešte ste, žijete. A keď som prišla prvýkrát, tak všetko bolo pre mňa nové, ale ten druhýkrát som stretla veľmi veľa ľudí po 10 rokoch a som si uvedomila, že mnohí tam zostávajú a mnohí to stredisko tvoria a sú tam takým srdcom. A to je pre mňa tá nádej, že je to tvoje stredisko, ktoré máš rád a ktoré tvoríš. Oáza. Oáza, kde je prameň živej vody. Okrem svojich osobných darov a talentov máš jednu obrovskú devízu, svoju mladosť. Záleží od teba, ako chceš prežiť svoj život, alebo čo s tým životom urobíš. Niekto tu bol pre tebou, pretože niekto ťa oslovil, zavolal, pozval. Niekto ťa podržal, keď si to potreboval. Niekto ťa podporil, rešpektoval. Niekto stal pri tebe. Ukázal ti svetlo na konci tunela. Niekto sa s tebou modlil. Alebo ti bol svedkom Mojžišovi. A teraz je ten čas. Čas, ktorý je tvojou prítomnosťou, pretože záleží od teba. Toto všetko ako dar môžeš dať ty niekomu inému. Takže fandím ti v tom. Využij svoju devízu mladosti.